Aj keď teda myslím si, že všetci a hlavne tí, ktorí sa to dotýka, teda rôzne organizácie a združenia vedia teda, že kto a čo môže a ako im môže prispievať na ich činnosť. Napriek tomu tu, ja to tak nazvem, padol začiatkom roka, padla ponuka teda od mesta, že aj tento rok prispieje rôznym takýmto organizáciám a združeniam nejaký prísľub nejakých financií, o ktorých rozhodli jednotlivé komisie o výške. Napriek tomu niektoré, alebo ja neviem, teda asi všetky, nedostali ešte, aspoň teda nie celú tú čiastku. Prečo? No, tento problém zo strany tých druhých, ktorí čakali a chcú, sa javí ako celkom taký jednoduchý tento problém, ale ten problém fakt nie je jednoduchý. Pretože treba začať asi z druhej strany, že máme postavený nejaký rozpočet, ktorý síce počítal s takýmito výdavkami, ale nepočítal s inými výdavkami, ktoré sú nad rámec a jednoducho musíme ich riešiť. Hej? A to boli napríklad ceny energie. Vieme, že sa nachádzame všetci, teda nie vo vojne, ale v energetickej kríze. A keď poviem, že len štvornásobne nám stúpli náklady konkrétne na plyn, hej? Ako na energiu, ktorú mesto používa po svojich mnohých zariadeniach. Takže keď nám tie náklady stúpli štvornásobne a miera inflácie sa dneska pohybuje už na úrovni 13%, tak toto boli vstupy, s ktorými my sme vôbec nepočítali. To znamená, že keď vám začne v tom rozpočte na vstupoch niečo zásadne ovplyvňovať, celkové ten váš rozpočet, no musíte na to reagovať, pretože keď vám od februára chodia trojnásobne vyššie faktúry za plyn, ako ste mali, alebo teda štvor, ja by som bol teda presný, tak jednoducho musíte s tým niečo robiť a v tom rozpočet tie peniaze nemáte. No kde ich vezmete? No ja predsa nemôžem odstaviť tú škôlku, do ktorej ten plyn ide, ja musím predsa krátiť tie peniaze niekde iné na tých výdavkoch. Tak samozrejme, že sme sa ich snažili krátiť alebo respektíve rozložiť podľa toho, ako sa tá situácia bude vyvíjať, lebo my ako nemáme kryštálovú guľu, ja neviem, že dobre, toto sa nám stalo v marci a už viem si zhruba napočítať, že o čo viacej som už v marci musel počítať, o čo viacej do toho rozpočtu musíme dať tých peňazí, ktoré sme tam nemali, presne na túto položku. A kde ich zobrať? Takže my to teraz robíme asi tak, že my vlastne robíme rozpočtové opatrenia, ktoré nám prináša situácia, ako sa to vyvíja. Lebo za prvé, tieto naše, by som povedal, nosné dane, ktoré sú ako daň z príjmov fyzických osôb, zásadne ovplyvnil pán minister financií. A ja sa vôbec neobzeral na to, keď prišiel s daňovým bonusom a povedal, že teda ideme dopriať tým ostatným tým ľuďom, aby mali viacej peňazí. Ja s tým súhlasím. Lenže nám, keď už kríza doniesla o 400% nárast cien energií, ktoré sú taktiež energie tých ľudí, pretože z toho sa platia škôlky, školy a možno od toho sa budú vyvíjať aj poplatky, tak na čo pomôže tomu dotyčnému, že mu zvýšite daňový bonus, keď tie peniaze mu stejnak sa minú na zvýšených poplatkoch. Takže my ako keby tie veci sme chytali, a teda centrálna vláda, tak ako od chvosta by sme to chceli riešiť. Ale to sa jednoducho takto nedá. Takže aby som to dopovedal, nám klesajú príjmy, lebo daňový bonus je vyšší a teda zdaniteľná čiastka, z ktorej je daň z príjmov fyzických osob príjmom mesta a obce, sa fatálne znižuje. To znamená, že tomu pomôžete na výplatu a na druhej strane sa mu to zoberie z toho vrecka na tých zvýšených poplatkoch. Tak je to neseriózne. To, čo spravil štát a v mnohých prípadoch, čo robí, tak to robí tak, že vyzerá dobre a nech je tá samospráva tá zlá, ktorá jednoducho vyťahne tie peniaze, ktoré mu oni dali a my sme vám pomohli a oni vám to stejnak zoberú. Tak je to neskutočné farizejstvo. A nemyslím si, že táto vláda sa snaží spolupracovať s mestami a obcami a mala by, lebo 80% potrieb, ktoré tí ľudia fakt pre ten denný život potrebujú, veď zabezpečujú tie mesta a obce. Oni vôbec nie. Oni sa starajú viacej o seba a nestarajú sa ani o to, o čo by sa mali. Musíme potom už ako vážne zvažovať, čo budeme robiť ďalej. Ako zavrieme škôlku namiesto toho, že nedáme dotáciu niekomu, napríklad tomu pánovi, ktorý tam asi najviac diskutoval, ako oni nemôžu nič robiť, no tak až
v minulosti púšťal balóny šťastia, tak dneska čo chce, púšťať balóny nešťastia, alebo čo, da budeme návať na to peniaze, hej, na tej svojej aktivite, ktorú tam niekde prezentoval a hovorí, že tu primátor si robí, čo chce, s dotáciami a je to len na ňom a konkrétne to pomenujte. Áno, je to na mne, pokiaľ som tu, tak ja zodpovedám, pokiaľ som tu ako primátor, zodpovedám za to, aby toto mesto fungovalo so všetkými tými funkciami, ktoré sú nosné pre tento život. A či vypustíme o jeden balón viacej, alebo podáme o jeden kvietok na mladože viacej alebo menej, to sú absolútne nepodstatné veci. Takže by som doporučil týmto ľuďom, ktorí hovoria o tom nezodpovedne a veľmi ľúbivo a asi ani vôbec nevedia, s akou situáciou sme konfrontovaní, ako čo tu všetko spravia do budúcna s dotáciami. No asi spravia toľko, že čo hovoria aj mnohé mestá. A to nie je len Žarnovica. Zoberte, že extraligové mestá, kde sú hokejové kluby, ktoré hrajú extraligové, tak nebudú hrať v svojich domovských štadiónoch, pretože budú hrať na poličných hracích plochách, lebo na to nemajú. Lebo keď išli rokovať s mestom, lebo ani to mesto na to nemá peniaze. Tak neviem, dokedy chcú presúvať takúto ťarchu na mestá a obce z tých centrálnych inštitúcií. A samozrejme potom tu idú komunálne voľby. A tí ľudia radi počúvajú to, čo im niekto hovorí. Proste to, keď tí ľudia sú konfrontovaní s tým, že všetko bude drahšie, ale aspoň tento nám niečo slúbi. A to sú tak nezodpovedné veci, že keď sa pozrie na tie čísla v tom rozpočte, tak bude veľmi prevracať tie oči, ktoré dneska vyzerajú také usmiate, že všetko bude tak, ako on nasľubuje. Ale vrátim sa ešte k tomu, že my tým, že robíme tie opatrenia aj v rámci rozpočtu, tak ja ešte vidím nejaký priestor, ktorý máme na to, aby sme dofinancovali. Ale nemôžem to spraviť teraz, lebo ja neviem skutočne, kto čo ešte vymyslí. Teda keby máme 3 mesiace do konca roka, keby ten vývoj politický, ekonomický a tak ďalej zostal na tejto úrovni, ako je, dostanú doplatené tie kluby a združenia, ešte nájdu sa tam tie peniaze? No ja sa pokúsim, pretože takto. Tam je ešte trošku aj druhý problém aj s tými peniazmi, pretože mnohé tie kluby, no určite ako na balóny nebudeme dávať peniaze. To ako každý. Čiže nie všetci, hej, dostanú. Tak, nie všetci a nie v takom rozsahu. To určite. Ale nejaké peniaze tam sa budem snažiť. Ale potom ešte treba povedať jednu vec, že my sme v takej situácii, že ja to budem vidieť až niekedy, možno o mesiac, že asi by sme už mohli pustiť. A bude to ešte potrebné, ja neviem, keď niekomu bude končiť nejaká sezóna, alebo chcel robiť nejaké aktivity a už sa to nebude dať robiť, keď bude 10 cm snehu. Tak. A keď ich spravil za vlastné a čaká teda na kvázi preplatenie, ako keby, že sa spoliehal na tie financie? No, myslím si, že pokiaľ by to bolo v tom všeobecnom záväznom nariadení, že je to na ten účel, tak áno. Veď my viac menej už potom to neriešime, že či on to spravil za vlastné. My to len riešime, či to v súlade s tým všeobecnom záväzným nariadením, na čo sa má poskytovať, a tej zmluve o dotácii, či to je na ten účel, na ten cieľ. Lebo toto sme už koľkokrát robili, že oni niektoré podujatia aj spravili za vlastné, lebo my niekedy tie dotácie, to sa nepúšťa hneď na začiatku roku, lebo nám chodia peniaze 1/12, no hej. To znamená, že keď niekto má hneď nejaký veľký projekt za neviem koľko peniazy, ale my sme potom už v prvom pol roku sme vedeli pustiť tie prvé čiastky tým veľčím žiadateľom a on si napríklad vykázal tú činnosť, ktorú robil v marci. Takže my s tým nemáme žiaden problém, aby to bolo na ten účel, na ktorý je podpísaná zmluva na dotácie, aby to nebolo na iné veci, lebo mnohí tam aj také výdavky si dávali, hej, občerstvenie a vidíte, že to bola party ako hrom podľa tých výdavkov, teda ja nie, naši zamestnanci to vidia, že na čo sa to minulo, tak ako niekedy potom vyvalujú oči, že tak toto nie, ale toto vám môžeme súľade. Takže aj tie dotácie sa vždy potom konkrétne a vecne vyhodnocujú, na čo boli tie peniaze použité, takže ja sa vrátim ešte k tomu, že áno, keď to spravia a spravia to aj z vlastných alebo externých zdrojov, pretože oni aj podľa toho VZN-ka by mali mať aj určitý podiel spolufinancovania tých aktivít, hej? Lebo sa stretávame s nejakými klubmi, nechcem menovať, ktoré hrajú v sezóne a oni povedia, že ale my nemáme iné peniaze, my máme peniaze len z mesta, hej?
Tak kde máte svoje nejaké členské príspevky ako občianske združenie? Kde máte nejaké príspevky priamo motivované, ja neviem, od ja neviem, rodičov, keď sú to menšie deti, alebo od tých samotných členov, ktorí tam vykladajú? No oni povedia, no, a my to robíme pre mesto. No, tak veď jasné, len tam musí byť nejaká spolúčasť a nejaká norma rešpektovaná, ktorá o tomto hovorí, že musíte si vyberať a musíte mať nejakých členov, lebo ste spoločenská organizácia. Spoločenská organizácia nemôže byť jeden človek, hej, ja si zaplatím sám členské. Preto hovorím, že oni aj vlastné zdroje by mali mať tie organizácie, ale viem, že aj v tejto dobe veľmi ťažko sa hľadajú nejaké externé zdroje, ktoré nie sú, hej, z verejných zdrojov. Rozumiem tomu, tie firmy dnes veľmi sa pozerajú na to, kam tie peniaze dávajú, lebo tie firmy majú vlastné energetické problémy a vôbec ekonomické problémy a ešte možno budú mať oveľa väčšie. Takže viem, že tá situácia je ťažká a preto hovorím, že aj oni nás musia pochopiť. Ja napríklad aj teraz budem mať stretnutie so športovým klubom, ktorým idem vysvetľovať, že akým spôsobom my môžeme a ako fungujeme a ako môžeme tie peniaze posunúť, tak to nemôže byť o tom, že dnes mi niekto povie, že no dobre, ale my máme také a také výdavky, no ale aj vy sa musíte zamyslieť nad tým, že či také výdavky sme schopní, ešte ste schopní vyfinancovať. A my ako mesto určite v tejto dobe nie, pretože hovorím, že mesto primárne musí zabezpečovať iné funkcie. Veď keď si zoberieme, aký dopad už má to financovanie miest a obcí. Keď si zoberieme, že koľko futbalových ihrísk dnes už zýva prázdnotou v okolí Žarnovice. A toto Žarnovica nemôže utiahnuť. Žarnovica má také isté financovanie na jedného obyvateľa a na jedno dieťa od 5 do 15 rokov ako všetky tie ostatné obce. A my jednoducho my to vykrývame z tohto rozpočtu. Ja predsa nemôžem tie peniaze do nekonečna brať na dieťa, ktoré možno nechodí športovať ten šport a dať to všetko len na ten šport, lebo nikto nám iný nedá a dokonca to bude dieťa úplne z inej obce, úplne z inej, kde, keď im aj napíše, keďže sú registrované od 5 do 15 rokov, že im aj napíše centrum voľného času, veď vaše dieťa tu vykonáva v takomto krúžku činnosť a prosím vás, tie peniaze, ktoré vám štát posiela na to jedno dieťa podľa evidencie obyvateľa, pošlite nám. Oni nám koľkokrát neodpovedia tie obce. Takže aj toto je situácia, ktorá proste nahráva, že tu možno vykonáva športovú činnosť 50% detí, ktorí ani nie sú obyvatelia tohto mesta a z rozpočtu obyvateľov tohto mesta sa musí dávať na to, ale ja tomu rozumiem, že tie športové aktivity treba podporovať, pretože inak akékoľvek voľnočasové aktivity, ktoré sa robia, nie len vyložené takéto nejaké súťažné a podobne, akékoľvek športové aktivity treba a zvlášť u tých malých detí podporovať. Koľko tých ihrisk, fakt keď si len zoberieme to Klakovskou dolinou, tam sa už asi nehrá nikde, ja nie som nejaký odborník, ani to nemám čas nejak sledovať, ale ja to vidím len s čím som konfrontovaný tu ako primátor mesta. A to je problém aj so zdravotníckymi službami. Viete, aj tie rôzne ambulancie, ktoré boli, no jednoducho to už nemá kto dofinancovať a to sú prevádzne súkromné prevádzky, sústredujú sa to u nás tu a my to musíme vyfinancovať. My máme rovnaké financovanie, ja neviem, tú prevádzku, údržbu a neviem čo, máme rovnaké financovanie ako tí ostatní. Základná umelecká škola, tá je takisto u nás, hej. A tie výdavky, ktoré nie sú spojené s tými poplatkami, no kto iný to vyrovnáva? No samozrejme, že toto mesto to vyrovnáva. To sú deti, ktoré chodia, to isté máme na školách. Koeficient na žiaka nevykrýva na 100% výdavky. Nevykrýva. Kto dopláca toho žiaka na tie skutočné? No mesto zase z rozpočtu, pretože keď sme sa minule bavili, tak koeficient na žiaka vykrýva niekde na 88% tie výdavky spojené so žiakom a s prevádzkou budovy a so všetkým, hej. No a kto to vykrýva? Vykrýva toto mesto, ale to nie je do nekonečna. Tie obce už jedine, jednoducho toto, čo všetko malé, tak ako pomaly to zatvárajú a bude, možno príde doba, keď si to nikto nebude všímať, že aj tie mesta to začnú zatvárať. Keď aj tie mesta to začnú zatvárať, teda aj naše a nebudeme financovať, tak proste potom to možno niekomu dojde, že ako sa riadi táto krajina. Takže vrátim sa k tomu, čo sme sa bavili. Určite, pokiaľ ja budem vidieť ten priestor na to, tak to budeme mesiac po mesiaci posudzovať a budeme púšťať tie peniaze
na tie voľnočasové aktivity. Ale my v prvom rade musíme zabezpečiť, aby deti sa mali kde učiť, aby sa tam kurilo, aby sa tam svietilo, aby nám fungovali cesty, aby sa to odhrabovalo, bezpečnosť v meste, aby bola dodržaná. Takže tie základné funkcie musíme zabezpečiť. A toto je až teda druhoradé. Mňa to mrzí, ale treba si povedať mnohokrát aj tú pravdu do očí a nezavádzať a nevymýšľať nejaké veci, že koľko by sme mali peňazí, keby sme neviem čo. Ja som aj vydal pokyn primátora, hej, oddeleniu financií, teda pani prednostke, hej, aby zabezpečila v čo najkračej dobe poskytnutie príspevkov v rámci možnosti rozpočtu, hej, tak ako aby my sme si tie svoje fixné výdavky, čo máme, tú likviditu mesačnú, aby sme si vedeli uhradiť, a pokiaľ budeme vidieť, že máme priestor na to, tak sa budú vytipovať hlavne teda tie pravidelné kluby, ktoré pravidelne súťažia. No a niekedy to je s nimi aj problém, pretože napríklad my máme vo ZDN-ku, že oni chcú ďalšie peniaze, ale vyúčtovanie ešte nedonesli za predchádzajúce. Pretože keď je to veľký objem peňazí, tak my to robíme tak, že to rozdelíme, hej, teda postupne, lebo aj nám len postupne natekajú peniaze. A napríklad to každý štvrtok vyplácame, ale až potom, keď nám zúčtujú prvú dotáciu. No a keď niekto nezúčtuje prvú dotáciu a povie, že už zajtra, ja neviem, nebudú mať za čo hrať, no tak to nie je celkom naša chyba, najprv to musia zúčtovať. A dokonca už robíme také výnimky, že napríklad spotrebu energie a takéto veci ako bežné výdavky podľa dotácií by ako princíp dotácií by nemal vôbec riešiť bežný chod tých klubov. Na ten bežný chod by mali mať vlastné zdroje. To znamená, že také ľudové povedané prejedenie, že oni by mali mať už len na tú nadstavbu tej činnosti, ktorú robia. No tak, a my tam dokonca všetko akceptujeme, čož teda, keď príde sem niekto z NKO alebo z KADIAL a budú sa dívať, ako to podporujeme, tak nám povedia určite, že to nerobíte v súlade s zákonom, že tam teda ten zákon porušujete. Ale tak ako maximálne tam môže byť konštatovaná nejaká nehospodárnosť, ale ten účel nikto nemôže spochybniť. Hej. Takže toto je, toto, no ale proste takto to dneska je. Taká to je dnes situácia a vôbec to nie je jednoduché. Tak ako to vidím na tých rôznych receptoch tých nových uchádzačov v obách, pretože až žasnem, aké srandy tam rozprávajú, keď to poviem tak úsmevne, ale si myslím, že to je vrchol nezodpovednosti. Až sa chcem etablovať ako seriózny človek, ktorý vie, čo treba robiť aj vtedy, keď je zlé. Vtedy, keď je dobre, tak vtedy všetci radi rozdávajú a máme to zadarmo, aj tamto zadarmo, aj to zadarmo, ale keď je zle, tak tam treba fakt dobrého manažera, aby to vedel ukočírovať. A keď to slnko vyjde, tak ako ja nemám problém. Proste tie peniaze, keď sú k dispozícii, aby sa poskytovali na takéto aktivity, vedie o tom to je. Takže ja ešte dúfam a som presvedčený, že nejaké dotácie podpíšeme. Teda podpíšem ja, hej, pokiaľ som tu ešte ako primátor. No ale v akom rozsahu, to neviem teraz povedať. Budem sa snažiť uprednostiť tie kluby, ktoré už majú nejaké záväzky voči nejakému systému, voči nejakému hraciemu systému, do ktorého sú zapojení, hrajú v nejakých súťažiach, tak určite, že tým sa budem snažiť vyhovieť ako prvým. A pokiaľ možno v celom rozsahu a tí ostatní možno, že niektorí ani nebudú vôbec uspokojení, ale proste doba je taká.